Takže ahoj, zase vás zdraví Crazyman v 5. časti v Minecrafte. Takže minule si dávali hlášky, že ten texture pack už vyriešili, už mám nejaký default, takže tak. A vidíte, že už mám default texture pack, takže vidíme, že Minecraft pekne default základný, ako aby ste mi ešte verili, tak tu mám. No tak, a čo som bolo nové veci na Minecrafte, tak som začal kopať ten tunel, ten podkopový tunel, ukážem vám to. A ukážem vám tak. Začal som robiť ten tunel a tou vodou, čo som to chcel prepojiť, vidíte, že mám už postielku, krásne tu aktorčky, to je tá diera, čo kopem cez vodu do môjho krásneho sveta. A tak, no, tak vidíte, že veci som si stratil. A vlastne, kde som si ich dal? What the fuck? Jasné, ja som ich stratil, takže nemám nič. Ale jak to mám nič? What the? Chápete to? Takže to ja som zvláštne, ale nepamätám, kde som si dal veci a to je mi zlé, keď som si dal tak, kde si dal, som si dal veci, takže... OK, tak to sa stáva, no tak vidíte, že tu kde mám krompač? Lak? To čo je? Akože sa fakt, to mi není normálne, čo? Tak. Nie, taká cesta taká istá. Vidíte, taká cestička, ktorá ide cez vodu a ide do vodného mesta, toho tam, do tej krajiny, ale na brnko. Nemám nič, tak neviem, čo sa stalo s tým a neviem, čo je s tým, tak... Že zase ideme kopať. Ak toto je, neviem, hej. Tak ja sa nemám. Nezobral som ja. Tu som prišiel s takými vecami. Tak toto ale neviem povedať, akože to maličky srať. Tam si nemám nič, takže nezoberáme mojich 6 a hneď to vymenieme na nové veci, takže ja sa tam brať nebudem. Mám ani drevo, hej. Pekne, to je veľmi krásne. Drevo nemám nič. Takže všetko som prišiel. Super. Krása. Však rúbal som tedy ešte drevo. Rúbal som drevo. A... What the fuck, OK, ja sa tam brať nebudem. Nemám nejaké lamky, takže... Idem na to. OK, vyspíme sa, myslím, že máme tu problémy a ideme sa znova. OK, tak teraz som sa nasral. Berám si palička, idem kopať, takže prepáčte, zmena plánu, dnes sa domček stavať nebude, ale musím si ďalšie veci vykopať, lebo rôzne, takže dneska bude dobrodružstvo. OK, takže idem sa spať, takže yes. OK, takže počkáme. A sme denne, krásne a krásny. Pokoj v duši dolinami, cesta úzka. Nesmrná piese nechce ustať. Utícho les. To... Je drbe? Alebo... Aha, prepáčte mi. Ja som si povedal nick, takže sorry. Som na Dreamstarkovi, takže išiel som na Dreamstar, to je taký, čo hrám na ňom a takže ja som tu. Sme späť. Sme späť a fakt má to série. Že sme späť a ako vidíte, sme späť pri samým a už to pôjde, takže pozrieme sa. Krát. What the fuck? Ale aj tak by mi to nemohlo ísť. Ale ja som to single, ja to mám veci. Tak teraz ma to svačiť. OK, nasral som sa. A už som sa nasral, takže idem na to, mám svojho samého, tak dneska som smutný, strašne, alebo som prišiel svoje veci. A sme na plánu, žiadny domček, ale ideme kopať a ideme ťažiť železo.
veľa železa. Takže hneď si ideme paličky. Tak, to bude stačiť, OK. Nemám meč, ale meč je zničený, krompa zničený, takže super, teším sa, veľmi krásne, poviem vám, som nesmierne nadšený z toho, že som všetky veci stratil, teším sa z toho, a takže hneď, takže tak, a hneď ešte, OK, dáme si meč, testu, pre zombíkov, takže tak, a hneď si to odložíme. Tak, zoberieme si mäsko krásne, zoberieme si krompáčik a ideme na cesty, takže OK, takže zoberieme si nejaký cobblestone pre istotu a poďme od toho, takže hneď ideme. OK, takže všetky parkourista, takže vyšla cestičku do jaskyne krásnu, OK, takže to je celé, ale hneď to ide, takže tu. Počkáme trošku, takže nejdem sa napiť, a hneď to ideme, takže už 6 minút a prepáčte mi to, ale ja neviem, čo sa stalo, že mi všetky veci zmizli, moje diablnko, železné brnko a veci. Takže to bude nejaký trošku problém, ale nevadí, dobie sa nám život a ideme, takže hneď ideme a toto, tak. Áno. OK. Super. Ticho chlapci, dievčatka. OK, stáva sa to v živote. Ešte zamač, máme, áno je tu, takže hneď si dáme rýchlo magazín, máme a ideme, takže teraz si bereme meč a ideme kopať, takže rýchlo, takže nič. Opa, netreba nám veľa. OK, nič, takže vezme, čo tam minula, tak. Tu, áno, super, teším sa, fakt teším, lenže po mne by nebola moja myška, ako ináč vždycky. A to to išlo, ale nejde teraz, takže poďme ďalej, takže máme uhlie, máme pavúčik, takže toho si obideme. Tak. Tak to sa vám neradím skočiť, ale skočíme. OK, to je výborné. Šunka jedna. Ticho život, jasne, život. Apa, OK. Najlepšia vec, keď sa tak skrieme do jaskyne a potom sa máme život a bude to. OK, takže nemusíme želez veľa a vypieť si ho a vyrobiť si brnko a dá sa veci. A my môžeme si kúpať ako domček. OK, volkujeme ho. OK, je to niečo, OK, som videl som. A iba kameň, OK, takže páčte myška. A taká láva. Okay. Ideme si zatancovať, jedna ruka dole, srandujem, my netančujeme zombovky, takže tak. A krásne, OK, takže takže lásky, ja chápem, lásky, nie tvoja, jasné, bo budeš. No, začínajú si s nami a potom to ľudujú, tak ja sa s tým baviť nebudem, OK, takže výborne. Ďalšie, to som výborne som našiel, ideme ďalej potom, takže ani fakle nemáme, tak to je už na prvý pôjdem, takže v tejto jaskyni sme boli minule, ale vrátil som sa to preto, lebo hľadám železo a veľmi super kolma. A ideme ďalej, takže tak, krásne mesko. Ja ubie, krásne, slajmy. Pojďme od houba, ano, vybuchni, můžeš, to je jedno, řekl mi fakt.
OK.